Čaute ľudia u ďalšieho videa a dneska tu máme Roblox a hráme Doors, takže bude to dosť taká hororovka vícemenej a ideme na to. Tady je ten oný píšak, alebo čo to tam je a dúfam, že nebude to zlé, lebo si myslím, že to je akurát dneska 25. Včera byl Vánoce, hej, ja som normálne ja som normálne prežral na večeri. Čuj. Ale že dobre, ja nechcem čakať, hej. Čakám také bruché epiky. Ale sám. Je tady. To je ten kľúčik. Kľúčik. Je dobre proste hrať tam, lebo keď vám ľudia tady kradnú mince alebo niečo. Nebo? Dík, no máš šťastíčku, no Petra Pavla. To sú ďalšie mince. Že máme V4. Dúfam, že nám nebude blikať svetlo. Zvyčajne. OK, všetko vypadá zatiaľ v pohode. Mám zapalovač, nice. Nejaké ty kone do toho shopu. Ten zvuk je nepríjemný, co vydávam. Nemôžem, sakra. Škoda, že nemôžem to otvoriť. Tak nič. Ja som sa posral, hej. Mám ho, mám to hajvo, ha. Som sa posral. Dúfam, že nás niekto nechytí. A sakra. Možno, čo klasika. Ježíš. Nechcem psot. Najhoršie. Mincu. Tak, idem. Takže dobre prehľadať si títo šuflíčky, dostanete nejaké koruny a potom v tom šupe si môžete kupovať tie veci. Dúfam, som to teda nenačakal. Ej, Dani, asi je tady boss, počúvaj. Čak ešte ani nehrám, ale už bude boss, počúvaj. No, nice. Je tu boss, je tu boss. Poďme, je tu je boss. Alebo nie, dobre. OK, tak oba si myslím, že to je boss. Tu prdele, takže táto pizda. To je lokpik. Dignáš, tam lokpika. Dúfam, že nájdeme ten kľúčik, co potrebujeme. Mne sa zdá, že potrebujeme nejaký ten kľúč. Jo, veľkoplast.
Další. Iné si zahrať. Na písacom stroji. Dobre. Som tu. A čo je tu? Prosím vás, čo tady je? Mám kľúč. Nice. Nevím sa trafiť, hej. Nice. Som čakal celé... tak nic na tých hodinách podezrovať. Tak ideme pre túto na tie dvere. Máme tu. Ježiš, ne, my musíme dole. Bože. Tady toto poznám, toto je to ventka. Bum. A teraz nic. Takže bereme naspäť. Ideme a potom nájsť tú sprostú pačku. Tá pačka nie je, hej. Je tady niekde tá pačka? Počúvaj. Alebo nepotrebujeme pačku, ja som však debil do sklepa. Ne, niekto to tady musí byť. To môže byť tá pačka. To môže byť. Ja fakt nevím, ja nevím, či som barboslepý. Nevím, či som slepý, ale ja ju proste tady nevidím. Aha. No. Fakt som slepý. Ľudia, akože ja nechápem, ale fakt ja asi nevidím. Ja proste... Toto nie je možné. Ide. Modrý, modrý! OK. Dal... Potrebujem rýchlo. To čo bol za zvuk, hej? Zdalo sa mi to, alebo tam bola tá pačka. Je tam pačka. Ja som fakt slepý, hej, počuj. Ja neviem, musíme na 25, to je polka 50-ky. No sú presne za... Ne. Bo čo sa tu deje? Nie, ja nechcem busa. Bože, ľudia, musíme ísť bossa. Jasné, hej. Počúvaj, utekám. Za mnou. Nemyslíš vážne?
Ty vogo. Moje boli srdce ma nepočuj. Akože, tak teraz som sa dosral brutálne. A pro dnešnej by to bolo asi všetko a keď máte radi Doors, tak dávajte like a keď budete mať nejaké rady, tak dávaj dole do komentu a na dnešek je to asi všetko. Čau, čau.